Všetci poznáme motto, ktoré hovorí, nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Väčšinou sa používa ako útecha či povzbudenie pre tých, ktorí nič nevyhrali. Napadla ma otázka, platí to aj v duchovnej oblasti, v oblasti viery? Pohľad východného kresťanstva si totiž všíma práve toto slovo účasť. Je to dokonca jedno z kľúčových slov. Moja spása znamená to, že mám účasť na živote presvätej Trojice. Je to možné preto, lebo Boží syn Ježiš Kristus do života presvätej Trojice, tak povediac, prepašoval človeka. A žiť večný život znamená žiť vo vzťahu s týmto trojjediným Bohom. Poznáme cirkevnoslovanský názov, ktorým označujeme sväté prijímanie. Voláme ho pričastie. A práve pri tomto najvyššom momente kresťanského života zaznieva to podstatné. Účasť. Mne, obyčajnému smrteľníkovi, Boh daroval účasť na večnom živote. Podľa čoho ale poznám, že mám tento večný život? Test je jednoduchý. Keďže večný život je životom troch osôb v jednom Bohu, prirodzeným znakom tohto života je, že smeruje k spoločenstvu, že túži po spoločenstve. Jednoducho nemôže ináč. Preto svätý Ján vo svojom liste napíše jasné slova. Ak niekto povie, milujem Boha a nenávidí svojho brata, je klamár. Veď kto nemiluje brata, ktorého vidí, nemôže milovať Boha, ktorého nevidí. A v tomto duchu, či presnejšie povedané v tomto svetom duchu, žije kresťan. Pamätá na bratov v núdzi tej materiálnej, ale aj duchovnej. Pamätáme aj na tých, ktorí prešli z cirkvi putujúcej do cirkvi trpiacej. To znamená, že sú už po smrti, ale ešte sa očisťujú pre nebo. A práve týmto bratom a sestrám prejavujeme svoju lásku tým, že sa za nich modlíme a vyprosujeme im večný pokoj v nebi. Okrem toho, že sa za nich modlíme pri každej svätej liturgii, na nich osobitne pamätáme najmä v období Veľkého pôstu. Je to tých 5 zádušných sobôt, počas ktorých slávime sväté liturgie za našich zosnulých veriacich. A modlíme sa za nich panichídu, pri ktorej sa čítajú hramoty, čiže zoznamy mien zosnulých z každej veriacej rodiny. Dôvod, prečo práve sobota, je zrejmý. Jednak je to deň, kedy podľa Biblie nie len Boh odpočíval po diele stvorenia, ale je tiež dňom, kedy Pán Ježiš odpočíval v hrobe, čím porazil smrť a zosnulým tak daroval život. Práve takáto sobota je už zhruba týždeň pred začiatkom Veľkého pôstu, v predvečer tzv. Mesopôstnej nedele. Prečo práve vtedy? Lebo reagujeme na evanjelium tejto nedele, v ktorom čítame o udalostiach posledného súdu. A preto, ako odpoveď na tieto udalosti, prosíme Boha, aby naši zosnulí zaujali miesto medzi spravodlivými v nebi. 2., 3. a 4. zádušná sobota sa potom časovo prekrývajú s 2., 3. a 4. pôstnou sobotou. Aj tu je nám dôvod jasný. Práve počas Veľkého pôstu chceme viac prejaviť skutky lásky voči bratom a sestrám, a to tak živým, najmä vo forme almužny, ako aj zosnulým svojimi modlitbami. 5. pôstna nedeľa je potom v sobotu pred sviatkom Päťdesiatnice zostúpenia Svätého Ducha. Tým lepšie vynikne, že vstupenka do neba je vlastne v réžii Svätého Ducha, pre ktorého sa otvárame a v ktorom sa obraciame na nášho nebeského Otca. V niektorých farnostiach sa počas týchto zádušných sobôt praktizuje aj zvyk posväcovať a rozdávať kolivu, ktorý poznáme najmä z prvého týždňa Veľkého pôstu. Ide o pôstne jedlo, zmes varenej pšenice, medu a iných prísad podľa chuti či regiónu.
Pšenica je názorným symbolom viery kresťana, ako môže byť v smrti ukrytý život. A sladkosť medu či ovocia zase symbolizuje sladkosť prisľúbeného neba, ku ktorému kresťan smeruje. Zároveň nám to ale pripomína, že účasť na tomto nebeskom živote začína už reálne tu na zemi. Preto môžeme povedať, že nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Platí to aj v kresťanstve, ale celkom novým spôsobom. Nie je to len útecha pre tých, ktorí nevyhrali. Zúčastniť sa, to pre kresťana znamená istú výhru, lebo je to účasť na víťazstve Ježiša Krista nad smrťou. Kresťan má podiel na víťazstve Ježiša Krista. Získava a rozmnožuje ho vierou. A práve o tento podiel na víťazstve ide aj počas zádušných sobôt.